Užívanie alkoholu a cigariet má k sebe bez pochyby veľmi blízko a sú to po závislosti na jedle druhé najrozšírenejšie programy, pomocou ktorých negatívne bytosti a temné entity ľudstvo ovládajú. Sú to závislosti, ktorým holdujú negatívni ľudia, to znamená tí, ktorým klamanie, urážanie, výsmech alebo ubližovanie druhým v akejkoľvek podobe nie je cudzie, ale alkoholu a cigaretám podľahli aj tí, ktorí majú v srdci lásku a dobré úmysly. Čo to potom znamená byť na alkohole alebo cigaretách závislý z duchovného hľadiska? Je vôbec dôležité sa tejto závislosti zbaviť? To zaznie v dnešnom podcaste s Marianom Judom, členom týmu Božej rodiny. Ahoj Marianko, srdečne ťa pozdravujem a som rád, že sa dnes môžeme spolu venovať tejto téme alkohol a cigarety. Ahoj Vládko, ďakujem za pozvanie a som rád, že môžem spolupracovať na tomto podcaste. Dnešná téma vznikla na podnet našej predstaviteľky, ktorá položila otázku, ako vplýva pitie alkoholu a fajčenie cigariet na ľudské bytosti. Je nebezpečné aj ich malé množstvo? No, na túto otázku by sa mohla poskytnúť veľmi jednoduchá a stručná odpoveď, napríklad pitie alkoholu a fajčenie pôsobí okrem fyzického tela aj na ľudskú dušu, ktorá je v tejto závislosti uväznená a je jedno, či je bytosť negatívna alebo pozitívna, či je dobrý alebo zlý človek, obe sa stávajú z dôvodu závislosti služobníkmi negatívneho stavu, a to bez ohľadu na konzumované množstvo. No ale určite by sme sa, Marianko, zhodli na tom, že takáto odpoveď by bola nedostačujúca, pretože by neposkytla hlbšie a dôležitejšie informácie o tomto probléme. A to je vlastne dôvod nášho rozhovoru a vzniku tejto relácie, aby sme spoločne poslucháčom poskytli všetko na túto tému z duchovného hľadiska. Myslím si, že je dobré sa o tejto téme porozprávať a môžeme čerpať určite z kníh Nového zjavenia Pána Ježiša Krista a konkrétne z dialogov, kde sú tie informácie v takej podobe, aby pomohli ako aj mne, aj iným dozvedieť sa všetko potrebné. Môžeme tiež povedať, že v uvedenej knihe Dialógy s Pánom Ježišom Kristom sa nachádza aj veľké množstvo iných zaujímavých dialógov, nielen o závislostiach, ale aj také, ktoré poskytujú odpovede aj na iné dôležité existenčné otázky a poslucháčom a čitateľom týchto kníh môžu v ich živote výrazne pomôcť. Marianko, mohli by sme teda v dnešnej téme použiť pasáže zo spomenutých kníh Dialógy Pána Ježiša Krista? Áno, k tejto téme som si ja v spolupráci s Lojzikom, našim predstaviteľom, pripravil nejaké citácie, ktoré by som chcel použiť v tomto našom rozhovore. To budem veľmi rád a určite to poteší aj tých, ktorí nás budú počúvať, aby sa v dnešnej téme alkohol a cigarety dozvedeli niečo viac, hlavne z tej spomínanej duchovnej stránky. Tak teda vráťme sa k našej hlavnej otázke, ako vplýva pitie alkoholu a fajčenie cigariet na ľudské bytosti, je nebezpečné aj ich malé množstvo? A pokúsme sa jej hĺbšiu podstatu a význam zodpovedať ďalšími otázkami. Čiže Marianko, aby sme vedeli, ako vplýva alkohol na ľudské bytosti, nemali by sme skôr poskytnúť odpoveď hlavne na to, čo ten alkohol vlastne je a prečo má taký účinok na našu duchovnú podstatu, respektíve prečo sa po požití alkoholu správa osoba inak? Áno, Vládko, máš pravdu, toto je veľmi dobrá otázka a ja by som teda použil citáciu z Dialógu 9 Pána Ježiša Krista, kde sa uvádza, že alkohol je vysokonávyková látka, ktorá spôsobuje zmenu vedomia. Inými slovami, v počiatočnom štádiu jeho konzumácie jedinca opojí a zdanlivo obšťastní. Nie je náhoda, že alkohol sa vo všeobecnosti nazýva spirits, to znamená spirit, duch, a preto to aj alkohol sa nazýva spiritus. Tento názov odzrkadľuje fakt, že negatívny stav nemá žiadny správny duchovný základ, ale je založený na skresleniach a vyložených lžiach. Takže každý, kto konzumuje alkohol, sa fakticky pokúša dosiahnuť svoje duchovné ja, alebo nájsť si cestu k duchovnosti s cestným a úplne neúčinným spôsobom. A nielen to, ale ak konzumuje alkohol dlhšiu dobu, navykne si naň a môže skončiť v závislosti ako alkoholik. Konzumovanie alkoholu v podstate znamená nahrádzanie pravej duchovnosti falošnou. Dochádza to k tomu, že vždy, keď si človek vypije,
čo je len najmenšie množstvo alkoholu v akejkoľvek z jeho dostupných foriem, okamžite otvára dvere vplyvu negatívneho stavu na jeho mozog a psychiku. Týmto faktorom sa negatívnemu stavu umožňuje, aby mu implantoval svoje vlastné verzie duchovnosti, svoje vlastné idei a pocity a podobné veci, ktoré sa môžu stať integrálnou súčasťou jeho života. Ak sa to stane sa skrz naskrz otrokom negatívneho stavu. To je dôvod, prečo sa v jednom z doplnkov veľmi dôrazne odporúčalo, že sa máme zdržať používania akéhokoľvek druhu alkoholu, dokonca i v tých najmenších množstvách. Zdržanie sa užívania alkoholu je ochranný prostriedok proti ovplyvneniu negatívnym stavom. To znamená tým pádom, že sme odpovedali na otázku, či je nebezpečné užívanie aj malého množstva. Určite áno, súhlasím, lebo pre niekoho štamprlík môže byť neškodný a pre niekoho môže vyvolať reakciu úplne nečakaných rozmerov. Tak určite to nebude závislosť, ale v tomto živote je to veľmi ťažké sa odrieknúť alkoholu, pretože je ten systém nastavený a väčšinou je ten človek iný ako ostatní, hlavne v očiach druhých. Niekedy sa bojí toho, aby neskončil, že čo si o mňa druhý pomyslia, že nepijem. Ja napríklad, keď niekomu poviem, že nepijem alkohol, tak vždy dostanem otázku prečo. A dokonca niektorí nechápu, že si nedám ani prípitok, aj keď podľa nich mi stačí omočiť si len pery. Hovoria, vedie to len troška. A priznám sa, že sa niekedy kvôli tomu cítim trošku hlúpo, keď držím v ruke pohár vody alebo džús a ostatní na mňa pozerajú, že sa hrám na niečo alebo na takú fajnovku. No bohužiaľ je dôležité si uvedomiť, aké má kto vnútorné nastavenie a presvedčenie. Či podľahneme ovládaniu negatívneho stavu a jeho zvykom, alebo nie. No ale chápem, že to nie je ľahké vzdať sa zaužívaných zvykov. Niektorí si totiž to nevedia ani predstaviť, že by alkohol vôbec nepili, pretože je to ich zaužívaná taká rutina, alebo tak povedať životný štýl. Nevedia si napríklad predstaviť, ako by oslávili bez alkoholu svoje narodeniny, meniny. Niektorí sa boja, že sa na svadbe budú bez alkoholu nudiť, veď tam všetci pijú a bavia sa. A čo taká Veľká noc? Veď predsa oblejem, navoniam a dajú mi odmenu, vypiť. Je preto veľmi dôležité si uvedomiť, čo naozaj chceme a na základe vlastnej slobodnej vôle sa rozhodnúť, či chceme byť služobníkmi negatívneho stavu a budeme aj naďalej nevedomo otročiť rôznym démonom, alebo sa odpútame a budeme slobodné, voľné bytosti. No ale sú aj iné situácie, kedy sa alkoholu naozaj nedá vyhnúť, po prípade len veľmi ťažko, pretože napríklad v lekárstve sa používa alkohol na dezinfekciu a vtedy sa jeho časť môže dostať cez kožu do tela. Alebo napríklad nachádza sa v rôznych koláčoch alebo v bombonierach. Preto moja otázka by ešte tak mohla znieť, že je naozaj aj malé množstvo alkoholu také zásadové? No, myslím si, že áno a môžeme pokračovať v tomto dialogu, kde sa píše, že niektorým na nešťastie konzumácia malého množstva alkoholu prípada a je považovaná za neškodnú a príjemnú. Taký postoj je pre nich duchovne veľmi nebezpečný, pretože postupne, pomaly a takmer nepostrehnuteľne padnú do pasce negatívneho stavu a stanú sa nielen jeho terčom, ale aj jeho otrokom. Otrokom potreby konzumovať alkohol a závislými na ňom pri všetkých svojich snahách a procese svojho rozhodovania. Keď sa už dostanú až sem, ich život začnú riadiť princípy negatívneho stavu. Veci začnú vidieť inak, v zhode s potrebami ospravedlňovať a prepačovať ich konzumovanie alkoholu, pustiať sa do hrozivého popierania faktu, že majú v tomto ohľade nejaké problémy. Všetky ich názory, pojmy, idei a chápanie budú skreslené alebo celkom falošné, bez toho, aby si uvedomili, že sú skreslené alebo falošné. Budú ich pokrytecky považovať za pravé, správne a pravdivé. To môže byť teda následok toho, ako sa spomenulo v prvej citácii, že konzumáciou alkoholu sa nahrádza naša pravá duchovnosť za falošnú a ten, kto to nevie alebo si to nechce uvedomiť, tak si myslí, že je to on a jeho hlavná podstata. Znamená to, že prijal negatívne ovládacie programy za svoje. Je preto alkohol tak úspešný nástroj v rukách negatívneho stavu kvôli tomuto, že dokáže príjmeť človeka, ktorý je pod alkoholom, že sa chová tak, ako sa má chovať, lebo si to sám myslí? Presne tak, Vládko. Môžem tiež citovať z dialogu,
Pre negatívny stav je alkohol ohromný prostriedok k tomu, aby uplatnil svoj totálny vplyv na ľudí. Využíva ľudí na to, aby sa pokúsil skorumpovať každého predstaviteľa Pána Ježiša Krista, aby sa k ním pridal na ich rôznych párty, počas ktorých je konzumovanie alkoholu hlavnou udalosťou dňa. Dokonca sa v tomto ohľade stávajú požadovačnými a neoblomnými, vnúcujúc pitie takýmto predstaviteľom pod zámienkou, že by mali byť spoločenskí a zdvorili ku všetkým účastníkom tých párty. Na základe neúčasti na ich alkoholických orgiách chcú po príslušnom predstaviteľovi, aby sa cítil vinný, nezdvorilý a nespoločenský. Toto je pasca, ktorú nastavil negatívny stav, aby polápil tohto predstaviteľa Pána Ježiša Krista do sféry svojho vplyvu. Presne to isté môžete povedať o nikotíne a o všetkých ostatných zneužiteľných drogách. Dobrou výhovorkou ľudí ohľadom ich pitia, fajčenia a užívania ilegálnych drog je, že im to pomáha zvládať každodenné tlaky života. Neuvedomujú si, že presný opak je pravdou. Pitie, fajčenie a užívanie ilegálnych drog znásobuje tlak, činiac ho neznesiteľnejším a výraznejším, spôsobujúc, že chcú ešte viac piť, fajčiť a užívať tieto ilegálne drogy. To je pekne spomenuté v tom dialogu. Niektorí dokonca tvrdia, že bez drog by tu v tomto svete nedokázali existovať a že im pomáha jedine to, že ich majú prežiť. Čo je vlastne nezmysel, pretože sa len vyhovárajú a spravedlňujú svoju neschopnosť a to, že sa tej závislosti vlastne nechcú zbaviť a ten stav im vyhovuje. Takto napríklad reaguje aj množstvo pozitívnych ľudí, ktorí napríklad milujú všetko, sú spokojní, ale vonku s tou cigaretou sú veľmi radi, že sú služobníkmi takéhoto negatívneho stavu, pritom si to ani neuvedomujú. Tak určite a niektorí si myslia, že požitím týchto omamných látok si nejako pomôžu vo vyriešení svojich problémov alebo starostí, ale je to presne naopak. Takže ak súhlasíš, budem pokračovať ešte v dialogu 9, kde sa píše, že táto záležitosť má však aj ďalšiu stránku. Týka sa zvýšenej konzumácie alkoholu a ostatných látok medzi niektorými ľuďmi. Táto situácia odzrkadľuje úpadok akýchkoľvek duchovných hodnôt v spoločnosti a totálne zlyhanie všetkých náboženských systémov existujúcich na planete Nula pre uspokojovanie duchovných potrieb svojich privržencov. Kvôli nedostatku tohto uspokojenia sa títo ľudia cítia vnútorne prázdni a začínajú hľadať nejaký druh uspokojenia alebo náhrady. Nakoľko žiadne náboženstvo ani žiadny súčasný pseudoduchovný trend nie je schopný takého uspokojenia, vyhľadávajú ich náhrady. A čo je lepšou náhradou než špiritus, nikotín alebo ilegálne drogy? Všetko toto dočasne pozmeňuje vedomie jedinca, poskytujúc mu falošný pocit prechodného uspokojenia. Ľudia majú dokonca pod ich vplyvom akési hlbšie duchovné nahliadnutie a osvietenie, ktoré v nich vyvoláva falošný dojem, že konečne majú vo svojom živote niečo, čo je skutočne duchovné, správne a vhodné. Keď vplyv týchto látok vyprchá, stávajú sa opäť prázdnymi, dokonca ešte prázdnejšími, než boli predtým, podľahnúť hroznej a neznesiteľnej žiadostivosti znovu zažiť všetko, čo sa im dialo pod vplyvom predtým skonzumovaných látok. Tým je pasca pekne nastavená. A teraz sa stávajú skrz naskrz otrokmi a nasledovníkmi pseudoduchovnosti negatívneho stavu. To, čo je teda alkohol, sme si už povedali a vieme už aj to, ako vplýva a prečo sa človek po požití správa inak, ako keď ho nepoužíva. Aké však následky môžu, Mariánko, kvôli týmto zvykom, respektíve tejto závislosti vzniknúť? Pokiaľ to má človek pod kontrolou, tak je to v poriadku, ale je tu tá pasca toho negatívneho stavu, že on si môže myslieť, že to má pod kontrolou, ale nemusí to tak byť. Je dobré vedieť rozdiel medzi zvykom upnutí sa a o zvykoch upätia sa. Táto téma je uvedená v dialogu 22 a ja by som teda z nej citoval. Záležitosť upätia sa na niečo sa netýka len domácich maznáčikov, čačiek a podobných drobných výmožností. Človek sa môže upäť k mnohým veciam, vrátane gramatiky a rôznych denných rituálov. Môže sa však upäť aj na vzťah. Silné väzby sa môžu stať nebezpečnými zvykmi alebo dokonca závislosťami. V jednom časovom bode sa môže ocitnúť v situácii, keď sa život bez nich stane neznesiteľným, ba dokonca nemožným.
Keď to dospeje do tohto bodu, situácia s vlastným úpätím sa stane duchovne veľmi nebezpečnou. Napríklad, silné úpätie sa na svojho psa alebo mačku alebo akékoľvek iné zviera. Ak sa to úpätie stupňuje do takého bodu, že zistíte, že si hovoríte, že nemôžem bez svojej mačky alebo psa žiť. Vaše úpätie sa zvnútornilo, zapustilo do štruktúry vašej osobnosti a stáva sa integrálnou súčasťou vašej seba-identity. A tu prichádza duchovné nebezpečenstvo tej situácie z hľadiska vášho života po vašom odchode z planéty 0. Všetky takéto väzby si beriete so sebou. Keď prídete do duchovného sveta, vašim úplne prvým impulzom bude vyhľadať objekt svojich väzieb. Koniec koncov, vnútornili ste si faktor, že bez nich nemôžete žiť. Máte teda okamžitú tendenciu vytvoriť si ich súsťažné faktory, aby ste pokračovali vo svojom živote úpätostí. Ako viete, každá úpätosť má svoje súsťažné reprezentácie v duchovnom svete. Vyhľadáte si stav a kondíciu, kde sa manifestujú také súsťažné reprezentácie vašich úpätostí. Predstavte si, že sa upneme na nejakú mačku alebo psa. Keď ich súťažné reprezentácie možno nájsť len v peklách, najviac by nás to ťahalo smerom do príslušného pekla, kde sa manifestujú alebo sídlia. Toto platí na nešťastie, aj keď je niekto v podstate pozitívnej povahy, alebo je predstaviteľ Pána Ježiša Krista. Táto situácia ilustruje možnú pascu, ktorú vám nastavili sily negatívneho stavu pomocou takýchto väzieb, aby vás dostali do jedného zo svojich pekiel, aby vás mohli týrať alebo strhnúť na svoju stranu, zatiaľ čo hľadáte objekt svojich úpätostí v jednom z ich pekiel. Na základe takých väzieb, zvykov a závislostí môže byť situácia veľmi komplikovaná. Na heroíne závislý jedinec bude napríklad v samom prvom okamihu príchodu do duchovného sveta hľadať zásobovací zdroj, ktorý môže utíšiť jeho alebo jej žiadostivosť. Takisto konzument nikotínových výrobkov a pijan silnej kávy, alkoholu alebo akýkoľvek iných návykových látok. Taký je každý, ktorý niečomu prepadol. Abstinenčné syndromy sú v prípade takých návykových látok v tom svete oveľa horšie než na planete 0, kvôli duchovným súšťadnostiam takých chemických látok a ich negatívnym duchovným koreňom. To potom znamená, že sú v závislostiach všetci. Každá jedna bytosť tu na tejto planéte, nie? Ja si myslím, že viac menej každý je na niečom závislý. Však by ma zaujímalo, či je aj závislosť napríklad na priateľstve, či do toho spadá. Lebo predsa človek je sociálny typ a vyhľadáva spoločnosť. A väčšinou niektorým chýba priateľstvo. Priateľstvo, keď ťa obohacuje po stránkach, ktoré sú pre teba dôležité a v podstate, keď ťa približuje k podstate Pánovi Ježišovi Krista a približuješ sa k nemu, tak je pre teba v podstate žiadúce a pozitívne. Ale je to tiež upnutie sa na niekoho. Áno, v podstate, ak na tom lípneš a môžeš povedať, že nevieš bez toho priateľa žiť, tak áno, v podstate my máme sa učiť prijímať lásku Pána Ježiša Krista a byť v podstate závislí iba na Pánovi Ježišovi Kristovi, lebo tým, že sme jeho súčasťou, v každom z nás je jeho bunka, tak si myslím, že len táto závislosť je priateľná. Áno, Pán Ježiš Kristus by mal byť náš najlepší priateľ. A mala by byť aj s ním komunikácia a mal by nám byť úplný dostatok na všetko. Či už na priateľstvo, na potreby, na starosti, na lútosť, alebo keby sme sa chceli niekomu vyspovedať, on by mal byť ten, kto by mal byť ten najhlavnejší. A takisto by to mal byť aj on, ktorého vždy o niečo požiadame. Napríklad aj keď sa chceme zbaviť uvedenej závislosti. Ak je úprimná túžba a viera v Pána Ježiša Krista, viera v jeho pomoc a vedenie, tak je možné ľahšie a rýchlejšie sa z každej závislosti dostať. Samozrejme to neplatí vždy, pretože je dôležité prihliadnúť na fakt, že ak je v pláne duše človeka zažívať tieto starosti, závislosti, tak je to zložitejšie, ale aj tu platí, že je dôležitý zámer, túžba v srdci, čo znamená úprimne chcieť sa závislosti zbaviť. Pán Ježiš Kristus nemá dôvod ako absolútny stvoriteľ všetkého a všetkých nevypočuť takúto túžbu, o ktorej už aj tak vopred vedel, ale bolo potrebné rozhodnutie slobodnej vôle a buď nájde spôsob,
aby sa prešlo na inú životnú cestu, pretože prišlo k pochopeniu či k poučeniu a nie je už potrebné ďalej tieto strasti zažívať. Alebo sa dostaví úľava, aj keď bez vyslobodenia zo závislosti, ale po odchode z tela bude pre neho jednoduchšie sa jeho závislosti zbaviť a jeho duša bude rýchlejšie od závislosti oslobodená. Dôležité je si však uvedomiť, že nesmieme s Bohom obchodovať. Napríklad, ak mi pomôžeš prestať piť, tak sa začnem modliť, budem lepší človek, už nebudem to a to, alebo hento a tamto. V takom prípade sa nič neudeje a je to len dôkaz prejavu ega, ktoré chce niečo, čo nemá, v tomto prípade chcieť byť bez závislosti. Sú ľudia, ktorí sa stále sťažujú na tom, že ako sa im stále ubližuje, ako si napríklad niečo nechcú v tomto živote, stále to do ich života prichádza, ale pritom holdujú akýkoľvým chemickým a drogovým látkám len preto, aby proste sa uspokojili. No, ale nie je mi ešte stále jasný rozdiel medzi upnutie sa a závislosť, prepnutie niečomu. Existuje medzi tými pojmami jasný rozdiel? Samozrejme. Od začiatku tejto diskusie môžeme povedať, že závislosti sú extrémnymi formami upnutí sa. Môžem ďalej citovať z dialogu 34, ktorý to krásne a jasne vystihuje. Upnutiť sa môžu, ale aj nemusia viesť k prepadnutiu niečomu podľa povahy objektu upnutia sa. Na druhej strane, prepadnutia niečomu vždy končia nejakou formou buď duševnej alebo fyzickej závislosti, alebo obidvomi. Duchovný činiteľ tu tkvie vo fakte, že ľudia boli vyfabrikovaní takým spôsobom, aby si ľahko osvojili nejakú formu závislosti na vonkajších vstupoch, ktorá ich odvedie od odhalenia čohokoľvek vnútorného, čo pramení z ich vlastného vnútra. Bolo nutné vytvoriť takú situáciu, aby sa aktivovala plnosť negatívneho stavu a jeho životného štýlu, ktorý je zakorenený vo vonkajšej závislosti. Termín narkománia, prepadnutie niečomu v porovnaní s termínom závislosť, neodráža úplne svoj plný význam a duchovné nebezpečenstvo. Jedinec môže získať závislosť na mnohých veciach, nielen na chemických látkach, ako je napríklad alkohol, opiáty, nikotín, fajčenie cigariet, povzbudzujúce prostriedky, sedatíva či čokoľvek, čo máte v takej hojnosti na vašej planete. Možno získať aj závislosť na iných ľuďoch, domácich miláčikoch, jedle, sexe, pozeraní televízie, na internete a na mnohých ďalších vonkajších činiteľoch. Nech sa však získa akýkoľvek typ závislosti, jej duchovný význam je veľmi jasný. Odvádza jedinca od spoliehania sa na seba a od pocitu svojej nezávislosti a vnútornej slobody. Stáva sa otrokom vonkajšieho objektu, ktorý ovláda jej život vo všetkých jeho aspektoch a detailoch. Negatívny stav nastavil pascu. Boli zatvorené dvere k uvedomeniu si pravej duchovnej reality svojho života a života vo všeobecnosti. Alebo v niektorých prípadoch boli pod vplyvom myseľ pozmeňujúcich drog zatvorené dvere od pravej duchovnej reality a otvorené do falošnej alebo pseudoduchovnej pseudoreality. V tomto ohľade si potrebujete uvedomiť, že akékoľvek umelé vonkajšie prostriedky, prostredníctvom ktorých sa niekto pokúša hľadať zmysel života vo všeobecnosti a zvlášť svojho vlastného života, vedú k zatvoreniu dverí k pravdivým odpovediam, majúcim pôvod v pozitívnom stave, a k otvoreniu dverí k nepravdivým odpovediam, majúcim pôvod v negatívnom stave. Takýmto spôsobom bola sformovaná štruktúra stvorenia. Ďakujem ti, Mariánko, za prečítanie citácie z dialogov. A tým pádom mám otázku, čo myslíš? Dostatočne sa zodpovedala položená otázka, ako vplýva pitie alkoholu a fajčenie cigariet na ľudské bytosti? Je nebezpečné aj ich malé množstvo? Tak to už by som nechal na každého poslucháča individuálne. My sme si pripravili tento náš podcast, aby sme nejakým spôsobom na to dali náš svoj pohľad, svoje názory, svoje nejaké myšlienky. A teraz je na každom poslucháčovi, či si z toho niečo zoberie a bude to aplikovať a praktizovať vo svojom živote. A samozrejme, že môže si tieto informácie doplniť v knihách Nového zjavenia Pána Ježiša Krista a konkrétne v dialogoch Pána Ježiša Krista a v knihách
od Janky Kyslíkovej a Michala Roja, alebo bude žiť tak ako doteraz s tým, že si myslí, že je to tak správne a v pohode. Takže to už každý si musí tu zodpovedať otázku sám. To je pravda. Ešte by som sa len k tomuto dodať, že táto diskusia nemala za úlohu nahradiť knihu Dialógy s Pánom Ježišom Kristom, ale boli z nej čerpané odpovede. Uvedená kniha je dostupná na stránke nespy.info ako audiokniha pre vypočutie, alebo taktiež dostupná v písanej podobe na stránkach duchovniinfo.cz, svetelneinfo.cz, dokonca aj na stránke Triangulum ako flip kniha pre pohodlné čítanie. Tým pádom, ak sme zodpovedali položenú otázku, neostáva nám už nič iné, ako sa rozlúčiť. Alebo chceš na záver ešte niekomu poďakovať? Tak ešte raz by som poďakoval Lojzíkovi Nekolovi za spoluprácu pri tvorení tohto materiálu, na základe ktorého vznikol tento náš podcast. Ďakujem tebe za možnosť s tebou spolupracovať na tomto podcaste a všetkým poslucháčom prajem príjemné počúvanie. Tak na záver tiež ďakujem Lojzíkovi za spracovanie podkladu, ďakujem tebe, Mariánko, za príjemný rozhovor a spoluprácu na tvorbe tejto relácie, ktorá dúfam, že pomôže aspoň jednému poslucháčovi prebudiť sa a nasmeruje ho to na cestu, na ktorej sa raz a navždy zbaví alkoholu a cigariet a stane sa tak slobodnou bytosťou bez závislosti. A samozrejme ďakujem aj za túto položenú otázku, ako vplýva pitie alkoholu a fajčenie cigariet na ľudské bytosti, je nebezpečné aj ich malé množstvo? Pretože to bolo, milí poslucháči, zodpovedané v tejto dnešnej relácii téma pre nasmerovanie alkohol a cigarety. S láskou, tým Božej rodiny.